máš rád španielčinu a máš rád varenie alebo jedenie, tak by bolo dobre, aby si sa naučil základné slovesá, ktoré budeš práve v tej kuchyni aj potrebovať. Ja som ťa v lekcii číslo 81 naučila 10 slovies, ktoré v kuchyni musíš poznať, ktoré budeš vedieť aj používať hneď, keď si vypočuješ moju lekciu na Spotify alebo Patreone, pretože nielen, že som ťa to tam naučila, ale sme si to aj vyčasovali a prešli sme si to aj vo frázach, ktoré sú veľmi dôležité. Tak naschvál, dám ti z tých 10 3, či by si vedel. Ako sa povie niečo ošúpať, napríklad banán alebo zemiaky? Pelar. Pelar. Druhé sloveso. Piecť, napríklad v trúbe. Hornear. Hornear. A čo tak, ak máš rád pizzu a chceš si urobiť doma domácu a potrebuješ nastrúhať sír, takže potrebuješ sloveso nastrúhať. Rayar. Viac v lekcii číslo 81. Bež vypočuť. Adios!